Samorentka 25.1. No, a jak to chceš merať? Chytím tuto. A potom budeš ťahať. Štyri, päť, šesť. Čo? Poď sa s metrom. No. OK. A teraz naspäť? Nie, už máme. Aha, dobre. Vyvábi nikto nepôjde proti. Zastrelili všetky služby. Pôjdu jak muchy. Keď pôjde, ja neviem, vypadne, ale nie. Presne v tom. Asi teraz bol na pán. Teraz si mal zobrať. Andrejko, jaký metač nemáš? Nie. Z Trnavy. Ale dvakrát na Gamesoch. Raz si už napravo. Dúfam, že ťa počujete. Si išiel aj dvakrát? Áno, zlepšil si, no. Dobre, aj. Čo znamená bieda, že si mal 248? Koľko spadal tam na... Koľko dal? 228. 228, tak. No, to tak býva, to nemôže. Vieš, jak je to? Ale som ti hovoril, aj tak keď ťa niekde pozerám, ty najkrajšie to musíš. Vážne. Fakt, ale vážne. Andrejko, čau. Ahoj. Tak. Ja som ešte nerobil, že? Ja som mohol takto vyšať. Mohol, ale to keď si to je ťažké, to nie. To mi to nakýže. Nie, mne je to takto, ja som takto zvyknutý, lebo ja som toto robil celý život s dumbbellom, vieš, teda s barbellom. S kettlebellom mi to je príjemné, vím, to som taký dožil. Keby to mohli s kettlebellom, to bolo oveľa chutnejšie.
išla volať tá baba, nie? A ona skončila skôr? Prečo skončila Bianca skôr? Ona došla sa pred pol hodinou alebo rádu. A ona si ho chcela ešte raz opraviť. Takže ona nabrala také tempo, že zhorala sa do Ne, lebo ja som išiel, ona skončila, ja že čo ona išla tak rýchlo, že skončila, si povedala, že už mám, ale ne? Začala boliť boku, Okej. Je trošku kratší krok, vychádzate to na tých 5 úplne na pohodu. Kratšie prvé 2. Poď. Kratšie tie prvé 2 kroky. Ume dole. 4 minúty je celé. Jaký má cieľ? Vieš čo, najlepší zatiaľ za to zimu bola Ale ona že vraj nie, že vraj to nejako teraz hovorili. oddomenie. No, že majú rovnako. Ja vlastne mám rovnako a každý sám to chce ešte lepšie. To sa mi páči. Držím palce. Ale na tým išla jak motorová místa. A išla aj rýchlo. Hej, hej. Slepný a hneď ide hore. Poď. Párkraj. Poď, dýchaj, dávaj. Poď. 4,55, poď. Dýchaj, poď. 5,15, poď. Moment. Kratšie tie prvé 2 kroky. No jo. Dotyk. Dávaj. Poď. Po 6. Prvá 6. Poď. Dýchaj. Nadám veľké dýchaj. Poď. Druhá 6. 13. Poď. Dávaj, 10 palík, 17. 18. A ver. Moment. Poď. Odbehni si, nevyslíte na iba dole. Svojom. Máme. Poď, dobre sme, dávaj. A poď. Poď, predíkaš na výpadok. Kratšie prvé 2. Svojom, nemusíš ich ťahať dole, vyjde ti to na pohodu. Bystrý. Poď. Poriadne vydýchaj teraz. Moment dole. A jedno tempo, poď. Udrž si to. Rýchlejšie tá noha hore.
Bratislavy pred pol rokom, alebo možno, no, pred pol rokom, pred 3 rokom som došiel, čiže tu som odtedy. A predtým som bol možno, že rok, 2 roky v Momentu. Čiže možno tak 3 roky dokopy, alebo niečo také. Ale tak ja som vždy bol sportovný, že ja som chodil na gymnastiku, keď som bol malý, alebo futbal som mal všetky športy, hrám okrem basketbalu. Ja som taký, že športový, že keď vysvetlíš pohyb, tak ja nemám problém. Odkoč a poď. A naspäť, pole! Teraz Je to poriadne veľmi kľúčové, bo ja som mal na momente už nevedel v podstate, keď sa dostať toho, čo idú, keď sa Teraz narazí. ideme zabrať. A túto, akože nie je, že tu, ale na crossfite vždy je lepšie. Že buď si dám menej, ale musím ísť rýchlejšie, alebo si dám viac a je to náročné. Vždy to je ťažké. Nikdy, pre mňa to je každý jeden workout, čo som príjem. Ja som hotový, ja som pol hodinu sedím v šatne a neviem za seba. Pre mňa je to veľmi náročné, ale dobre, vlastne to robím. Prekonávaš tam atmosféru. No, jasne. Je to veľmi krutý, akože ešte zaradím stravu, lebo ja som taký, že sa nestavujem moc dobre. Poďte spomalí. Ale idem si teraz, chcem si kúpiť krabičky, aby som mohol pestiť stravu. A ja tým, že som sám a ja nemám čas na to, že ja som mal 4 krabičku, to je najlepšia vec na svete. Nemusím sa vôbec že rozmýšľať, čo si kúpim, ísť do toho obchodu, hľadať to, variť to, musím to vyhodiť denne. Môžem venovať iným veciam, čiže ja som úplne spokojný. Tuto v Bratislave to je strašne drahé, tam ja som platil. Taká byty, tak vysoký mnížku, strašne drahé. Akože Poď. okolo 500 €, keď chcem mať, že najväčšiu kráľovnú a na jednu osobu, takže od 400 do 500 to asi dá vychádza, ale aj tak je to stále málo kalórií, že je to nejakých 2200 kalórií. Čiže ja keby chcem prijať 1800 alebo 3000, tak to nie, ale ja proste chcem jesť viac, aby som mohol viac cvičiť. Akože, že ja mám aj kardio, ja mám futbal a neviem, všetko možno. Poď, Sapko! Ešte stále hrávam ten futbal tak aktívnejšie, že voľa keď máme také, že miniligu alebo niečo, čiže ja prehodím na futbal. Ja tenis, mám trénera, ktorý si niekedy na to, čiže veľa takých spôsobov, ja kardia. Ja som docela športový, ja som 60-70 kg. Teraz mám 84 a ja si to akože veľmi dobre držím, ale ja mám hrozný stav, že ja idem na buke, ja idem do McDonald'u, ale mne to vyhovuje. Áno, mne to vyhovuje. Ale raz za čas ma to dobehne, že teraz dojdem domov a nemám chuť si nič robiť, tak si vieš tam si uľajte žemle, ale je tam veľa síru a veľa šunky, aby som vedel a nechce sa nič pripravovať, takže chcem si to objednať na zajtra, ja už to mám, alebo zajtra ešte nie, ale vtedy. A to som chcel povedať, že tuto v Bratislave to je strašne drahé. V Nitre som mal 17 € na deň, čiže nič. A mal som nad 2500 kalórií. 17 € na deň, to som mal ešte pošiaľky Sláva. To ma vyšlo možno, že 360 na mesiac. To je zadarmo, je. Už to také myslím si, že som nakúpiť a kúpim sa na stôl niečo. Ma vyšlo 50 € a to som sa najedol za 3 dní. Tam som jedol úplne celý týždeň pestrá strava, celý mesiac pestrá strava, dojesli mi to teple na obed. A to stojí 30 € na deň. Tak už mi... Jeden a naspäť. Teraz to bude bolieť. Moment. To je ono, poď! Už je posledná minúta, poď! Daj, poď! Dávaj! Ešte viac rýču. Poď! 50 sekúnd. Daj! 40 sekúnd. Moment. Ešte viac rýču. Ešte moment. Dávaj! Ešte tam Poď. je. Poď. 30 sekúnd. 10 sekúnd tomto a ešte zrýchli. Daj, poď! 5 sekúnd a ideme pridať. Poď! 20 sekúnd. Moment, pridaj. Ešte tam je. Pridaj. 15 sekúnd. Poď. Daj! Pridaj. Daj! Poď! Poď! Daj! Poď!
vždycky by mu chýbal ten jeden, tak bych som to zabil. Takže som to zamrzol.